Keďže Vianoce sú už pred dvermi a vonku žiaden sneh, poďme si dnes vyrobiť niečo s takou zimnou tematikou. Ako prvé urobím života budič. Kafe do tejto krásnej vianočnej šálky a potom si urobíme jednu veľmi zaujímavú zimnú dekoráciu, takže máte sa na čo tešiť. Poďme na to. Kafe je hotové a teraz poďme vyrábať. Dnes budeme potrebovať fľašu vodky alebo iného alkoholu, môže byť aj plná, ale potom ju musíte čím skôr vypiť. Podstatné je, aby bola priezračná, aspoň čiastočne. Mňa zaujala hneď táto vodka kvôli tomu, že tu má taký priezor sklený, ktorý je čiastočne, to je matné sklo. Mne sa najviac osvedčil kokosový substrát, piesok, buď to použijete takýto biely piesok, kremičitý, alebo potom dunajský žltý. Ďalej budeme potrebovať nejakú peknú rastlinku, ja tu mám selaginelu. Ďalšia vec, ktorú budem potrebovať, sú chvostoskoky. Dekoračné LED svetielko. Dá sa to kúpiť na nejakom AliExpresse alebo niečom podobnom. Ešte možno lepiacu pásku a túto drobnú dekoráciu z dreva. Ako prvé by som odporúčal, aby ste z tohto kokosového substrátu odobrali kus, hodíme ho do nádoby, ktorej ho zalejeme vodou. Dažďovú alebo vodu z reverznej osmózy. Táto kocka pomaličky do seba začína nasávať vodu, začne sa rozpadávať na menšie kúsky. Vidím, že tuto to má nejaké trbinky, čo je problém, pretože by tadiaľ mohla prenikať vlhkosť, ako to bude zasunuté v tej fľaši. Takže použijem obyčajnú lepiacu pásku, ktorou to omotám dookola a tým zamedzím tomu, aby sa mi vlhkosť dostávala dovnútra. A už som sa zažral do tej výroby toho a zabudol som piť kafe, samozrejme. A poďme sa pozrieť, ako vyzerá ten substrát. Nádherne sa to rozpadne. Substrát by mal byť dostatočne vlhký na to, aby keď ho stlačíte, tak ešte z neho vytieklo pár kvapiek vody. Čiže ja použijem jeden diel piesku a 2 odmerky kokosového substrátu. Do takto pripravenej zmesi môžem pridať trochu dreveného uhlia, ktoré nám bude slúžiť na dezinfekciu toho substrátu. Vezmem si teda nejaký uhlík. A teraz, páni, pozor, je rada konkrétne pre vás. Odporúčam tento mažiar používať vtedy, keď doma nie je manželka. Aby ste celý byt nezaprášili, robte túto činnosť na balkóne. Pokiaľ nemáte mažiar, umiestnite kúsky dreveného uhlia do nejakého pevnejšieho vrecka a to drevené uhlie tým kladivom krásne rozdrvíte na jemné kúsky. Tak, časť toho dreveného uhlia som si odsypal preč, pretože tam budem naozaj potrebovať možno tak jednu malú lyžičku kávovú a celý ten substrát ideálne sa to premiešava v nejakom plastovom vrecku. Pridám aj násadu s chvostoskokmi. Vrecko zavriem a pretrasením ho premiešam. Trochu sa mi nepáči, že na tomto vrchnáku je taká dotrhaná škaredá nálepka. Nálepka sa fantasticky dáva dole pomocou VDčka alebo liehu technického. Nemám taký vhodný lievik, iba príliš široký, takže ja si to urobím tak, že si to opáskujem. A teraz to bude krásne kopírovať to hrdlo tej fľaše, takže substrát mi tam bude pekne prepadať. Fľaškou odporúčam udrieť trošku o nejaký stôl alebo o nejaký povrch tuhší, aby sa mi tá zem, ktorá je tam poriadne utriasla. Rastliny, ktoré máte, si musíte rozobrať na menšie kúsky, ináč by vám to tým hrdlom neprešlo. Korienkami zatlačím a nechám vpadnúť do tej zadnej časti. Na také tie detálnejšie úpravy vám odporúčam použiť nejaký dlhší drôt. Je to trošku taká
náročnejšia a zdĺhavá robota. Akože vôbec nezúfajte, ak sa vám to tak, ako by som povedal, nejako aj poláme, lebo tá rastlinka, ona veľmi pekne rýchlo obrazí a vytvorí tam nové prírastky. Čiže teraz by som zvyšok piesku nasypal vlastne zhora do tej fľašky, aby mi to tu vytvorilo takú vrstvu. Inde tie biele bodky pripomínajú tak trochu sneh. Kto to chce mať očistené dokonale, tak si môže na koniec nejakej tyčky pripevniť. Ja som si drôtikom priviazal kus z toaletného papiera. Veľmi pekný kontrast k tej zelenej by ešte mohli vytvoriť drobné kúsky dreva, ktoré budú vyzerať ako taký strom. Na tomto svetielku je aj príliš dlhý asi ten káblik s tými svetielkami, takže ja by som potreboval tak maximálne polovičný, čiže kľudne si ho môžem ustrihnúť. A teraz to môžem napchať do tej fľašky, čiže postupujem od toho konca. A ostáva zažať svetlo. Tak, a máme to hotové.